Charlie Trock. Charlie Lindgren prišiel počas majstrovstiev sveta, stihol odchytať posledný zápas proti Lotyšom, aby sa dostal do takej prevádzkovej teploty. Uvidíme, ako sa mu bude dnes dariť. A v ťažkej pozícii Seth Jones ešte dokázal vystreliť. Tu je Pastrňák. A Pastrňáková strela do lapačky brankára Lindgrena. Českí obrancovia puk pod kontrolou. Okamžite Pastrňák vyštartoval dopredu. A to je taká jeho typická skrytá strela. Tu môžeme pozrieť pomedzi nohy obrancu. Príliš veľa času dostal americký hráč. O čo si menej humánne čas, ale dokáže prihrať Kubalíkovi. Rýchlo k sebe. To predsa len vyšlo. Stránsky. A ide už Zacha. A ešte jedna šanca. Špaček vyzval k ďalšiemu skvelému zákroku brankára Lindgrena. A teraz je tu šanca pre Pastrňáka. Nedal gól. Kúkú v poslednej chvíli skôzol zčepel ešte Zacha. Palác, Pastrňák sa ide presúva pred bránu. Výrazne si v súboji. Ja len tak postávam, nepotrebujem sa odrážať, takže... Ale súhlasím, keď máte také korčule, ktoré sú natesnú, máte lepší odraz, lepšiu kontrolu. Nohy v rihách a hlavne pri nejakých... Na opačnej strane už odpovedá Stránsky. Beránek a jeho rýchla prihrávka, ešte Beránek, bojuje o puk, ktorý je stále v hre. Hájek, zdalo sa, že trafil Zigresa do tváre, hrá sa ďalej. A toto bol ďalší atak v blízkosti americkej striedačky. Česi budú hrať presilovka, ale ešte sa môžu dočkať veľkej šance, o čosi skôr. Špaček bezprostredné blízkosti gól nedal. Pastrňák. Ráno sa presoval Kaše, tu je už červenka, od modrej páli Špaček, gól! Český tým ide do vedenia po úspešnom teči Pavla Zachu na strelu Davida Špačka. Po štvrťfinálovom dueli domáca reprezentácia vedie nad Američanmi 1-0, aj keď vidíme, že Zachu to doslova trafilo. Áno, bol tam ešte jeden steč, ale čo je podstatné, Česi si rýchlo vymenili puk, Špaček to mal napravu, vystrelil, aj keď Zacha sa nesiel presunúť pred bránu, tam asi kde chcel byť. Podporuje aj Zigres, Američania zvýšili aktivitu v napadení v trojici, aj za bránou supera, teraz skvele spracoval puk Kaše, otok 2 proti 1, má tam červenku, tyč! Na okamžite sa dopredu rútil. Ferenský. Tečak. Dodro. Pretlačil puk nad Tečaka. Ten bol v ťažkej pozícii, ale faulovaný. Bude sa vylučovať. Američania môžu hrať čestici. Nestačí. Do tretej tretiny však vstúpia s početnou výhodou. Ešte 43 sekúnd má sedieť na trestnej lavici Jan Ruta za podrazenie. Začína sa tretia tretina. Ofil si pýta prihrávku pred brankovom priestore a za jeho chrbtom sa opäť sial Brady Tkečak. Lišiacky šikovne si počkal na príležitosť ešte. Páli Boldin, Tkečaková dorážka, Kofil taktiež. To sa na ňom v tejto sezóne spoliehal Anaheim. Neraz hovorili o fantastickom vstupe do tejto sezóny. Sanderson. Kofield a jeho výborná prihrávka na Isabota. Trvať v turnaji, pretože čas sa im kráti. Nedarí sa im nejak trvalejšie usadiť v útočnom pásme. Radko Kutas teraz prepadol pri Mantinelli, ale dostal sa pri kvote. Posiela puk cez obidve modré čiary. Jones. Na stránku si rýchlo výz útočného pásma. Podarilo sa mu to Zacha a Palác. Sice prehral súboj s Boldym, ktorý sa na ňo natlačil. A Pastrňák je už v útočnom pásme a pekne sa uvoľnil Pastrňák. Môže vyhrať Bully, to sa mu síce nepodarilo, ale puk je zahnaný len do Gutarace plochy. Kofil to ešte posiela späť, ale toto už nebude stačiť. Česko si zahral semifinále na domácich majstrovstvách sveta.